Vážení priatelia, Smer Slovenská sociálna demokracia je už viac ako 20 rokov riadnym členom strany európskych socialistov. Ľavica skoro všade v Európe prehráva, preto by víťazstvo skutočnej ľavicovej strany v parlamentných voľbách v jednej z členských krajín Európskej únie malo byť prirodzene privítané. Namiesto blahoželania však dnes Smer obdržal odkaz vydierania od predsedu strany európskych socialistov, bývalého švédskeho premiéra Stefana Löfvena. Ak vraj Smer bude vo vláde pokračovať vo svojich postojoch k vojne na Ukrajine, tak on osobne sa postará, aby začal proces vylúčenia Smeru z tejto medzinárodnej politickej štruktúry. Skutočne prekrásne a demokratické. Buď budeme hovoriť to, čo si želajú Spojené štáty, alebo nás vylúčia. Buď sa zaradíme a poslušne budeme vykonávať politiku jedného jediného názoru, alebo sa staneme vyvrheľmi, ak mienime hovoriť, že Európska únia by mala prevziať na Ukrajine mierovú iniciatívu. Že je lepšie okamžite zastaviť zabíjanie a radšej 10 rokov rokovať o miery, ako nechať bez výsledku 10 rokov Rusov a Ukrajincov, aby sa kinožili. Predseda strany európskych socialistov sa dôsledne riadi filozofiou, že kto je za mier, je vojnový štváč. A kto je za vojnu a zabíjanie, je mierový aktivista. Takže, milý Stefan, poprvé, tvoj odkaz je nedemokratický, nerešpektujúci právo na iný názor. Je autoritársky. Po druhé, vydierať suverénnych politikov sa nepatrí a my sme suverénni politici. Po tretie, milý Stefan, pozri sa okolo seba v Európe a skús nájsť skutočne ľavicovú stranu, ktorá 5-krát vyhrala voľby a chce 4-krát zostaviť vládu. Po štvrté, milý Stefan, ako ľavičiara by ťa malo zaujímať, že Slovensko sa vďaka katastrofálnej pravicovej vláde stalo druhou najchudobnejšou krajinou v Európskej únii, že máme rozvrátené financie a najvyššie zdražovanie. Toto sú naše problémy, na ktoré sa chceme sústrediť. Je nám veľmi ľúto, že na Ukrajine je vojna. Odsúdili sme použitie ruskej vojenskej sily, ale naše názory, pokiaľ ide o mier na Ukrajine, meniť nemienime. Vážený pán predseda strany európskych socialistov, odmietame politiku jediného neomylného názoru. Ak má byť daňou za to, že sa na Slovensku venujeme skutočnej ľavicovej agende a vyslovujeme suverénne názory, naše vylúčenie z medzinárodnej strany, tak takúto daň sme pripravení zaplatiť.